Názov dnešnej prednášky je Neuveriteľná pravda o mlieku. Za chvíľu zrejme pochopíte, prečo som zvolil takýto názov, keď budeme pokračovať v téme ďalej. Tu vidíme teľa, ktoré pije mlieko od svojej matky. To je veľmi dobrá vec. Takto teliatko rastie. Tuto zase vidíme normálnu dobrú dojnicu, na ktorej môžeme vidieť, že jej vemeno je dosť veľké. Toto zviera bolo geneticky vybrané, aby produkovalo pomerne veľké množstvo mlieka. Dobrá dojnica dokáže vyprodukovať 40 litrov mlieka denne. A naozaj výkonná dojnica dokáže vyprodukovať až 80 litrov mlieka denne. Nuž a svetová šampiónka vyprodukovala vyše 120 litrov mlieka denne a potrebovala nosiť špeciálnu podprsenku takého korzetového typu, pretože inak by váha vemena potrhala telo zvieraťa. Teda nie telo, ale potrhali by sa jej cievy. Takže to, čo sa dnes deje, už nie je celkom prirodzené. Ale chcel by som sa viac venovať samotnému produktu, teda mlieku a mliečnym výrobkom. Aké sú zdravé? Svet tam von nám hovorí, že musíme prijímať mliečne produkty, aby sme naplnili našu potrebu vápnika. A že rastúce deti potrebujú mlieko, pretože je to potravina bohatá na energiu. O tom nie je pochyb. Človek dokáže na mlieku rásť veľmi rýchlo. Mlieko, všade počúvame, že potrebujeme mlieko, lebo obsahuje vápnik, obsahuje bielkoviny a obsahuje všetky veci, ktoré potrebujeme. Tiež vieme, že s mliekom sú spojené aj nejaké problémy. Že obsahuje vysoké koncentrácie tuku a cholesterolu. A tak niektorí ľudia dostávajú rady, aby pili radšej odtučnené mlieko. Je toto všetko pravda? Aké dobré je mlieko v skutočnosti? Nuž, tento priemysel má silnú marketingovú podporu. A konkurovať mliečnemu priemyslu v zmysle marketingu je výnimočne ťažké. Má na svojej strane aj zákon. Zdá sa, že predstavitelia toho priemyslu veria, že slovo mlieko patrí im. V niektorých krajinách ani nemôžete použiť slovo mlieko na označenie žiadneho alternatívneho produktu. Musíte ho proste pomenovať inak. Takže v niektorých krajinách napríklad nemôžete hovoriť o sojovom mlieku, musíte ho nazvať sojový nápoj alebo podobne, lebo sa inak dostanete do súdneho sporu s mliečnym priemyslom. Chcem teraz použiť pár publikácií, aby som vám ukázal, čo o tom hovorí vedecký svet. Zo všetkých cicavcov má ľudské mlieko najnižší obsah bielkovín a najnižší pomer kazeínu k servátke. Kazeín je bielkovina, ktorá sa nachádza v mlieku. A produkcia mliečnych výrobkov je obrovská. Teda pri výrobe rôznych produktov sušením dochádza k obrovskému prebytku kazeínu vo svete. Kazeín môžete nájsť prakticky v čomkoľvek. Od koláčov cez sušienky až po energetické nápoje, takmer všade nájdete kazeín. A kazeín je druhovo špecifický. Je to veľmi špecifická bielkovina na krmenie. Je to veľmi zhustená bielkovina a potrebuje špeciálne podmienky pre strávenie. Kazeín napríklad potrebuje špeciálny enzym, ktorý kazeín rozuzlí, aby sa mohol štiepiť v normálnom tráviacom procese. A u dojčiat alebo u teliat sa tento enzym nazýva renín alebo chymozín. Chymozín mlieko zrazí a otvorí jeho molekuly pre trávenie. Zvieratá chymozín produkujú v žalúdkovej slíznici. Túto látku produkujú napríklad prasatá alebo teľatá. A chymozín sa používa aj ako extrakt pri výrobe syra, pretože napomáha zrazeniu mlieka.
Teda kazeín je dosť špecifický podľa živočíšneho druhu. Kompozícia aminokyselín v kazeíne sa líši v závislosti od konkrétneho druhu. Ale spomedzi všetkých cicavcov má ľudské mlieko najnižší obsah bielkovín a najnižší pomer kazeínu k servátke. Teda ak si to porovnáme, zistíme, že ľudské mlieko obsahuje 1,2 mg kazeínu na liter. Toľko ho tam je. Čas potrebný na zdvojnásobenie hmotnosti dieťaťa pri pôrode je zhruba 120 dní. Ak sa však pozrieme na kone, zistíme, že konské mlieko má presne dvojnásobok množstva kazeínu, teda bielkovín vo všeobecnosti. To je 2,4 mg na liter mlieka a čas dvojnásobenia pôrodnej hmotnosti je 60 dní. To je presne polovica. Takže je medzi tým veľmi dobrá súvislosť. Kráva má 3,3 mg bielkovín na liter a čas dvojnásobenia jej pôrodnej hmotnosti je 47 dní. Koza 4,1, 19 dní. Pes 7,1 mg, 8 dní. Mačka 9,5, 7 dní. Potkan 11,8, 4,5 dňa. Teda, ak sú bielkoviny dôvodom pre pitie mlieka, tak potom najlepšie mlieko na pitie je potkanie mlieko. O tom nie je žiadnych pochyb. Je tu však ďalší problém. Vidíme, že človek potrebuje najdlhší čas na zdvojnásobenie svojej pôrodnej hmotnosti. Keď sa človek narodí, v momente, keď sa dieťatko narodí, postaví sa, začne chodiť a pýta sa, kde je jedlo? Že? Nie, to nerobí. Čo robí? Je úplne bezbranné a jeho mozog sa ešte stále vyvíja. V podstate sú tam švy, ktoré mu pomáhajú narodiť sa, a mozog je dôležitá štruktúra, ktorá sa však ešte musí vyvíjať. Nervové zakončenia sa ešte len spájajú, teda dieťa je úplne nekoordinované. U človeka sa nervový systém musí vyvíjať po narodení. Človek je druh, u ktorého je mozog najdôležitejší. Krávu až tak nezaujíma škola a matematika. Viac ju zaujíma chodenie a krmenie sa. Nie je tak? A tak, teda potrava špecializovaná pre kravu je potrava umožňujúca vývoj svalov a kostry. A nie je ideálna pre vývoj mozgu. A tak, keď človeka krmíme krávským mliekom, tak to, čo dosiahneme, je pomerne rýchly rast. Ale je to rast svalov a kostry. Dieťa tak môže veľmi rýchlo vyrásť. A na menšie deti, ktoré tak rýchlo nerastú, sa ľudia dívajú neuznanlivo. Avšak na druhej strane, čo by ste naozaj chceli, aby sa vyvíjalo správne? Mozog alebo kostra so svalmi? Asi záleží od toho, či ste dieťa šampióna v boxe alebo profesora dejepisu, alebo podobne. Ale o to tu nejde. To, čo tu ide, je, že ľudské mlieko, ktoré má najnižší pomer kazeínu k servátke, je špecializované na vývoj mozgu. Z čoho sa skladá mozog? Má vysoký obsah bielkovín, alebo sa prevažne skladá z tuku? Náš mozog je v podstate tukové tkanivo. Je v ňom veľa a veľa tukových komponentov. Okolo každého nervového vlákna máme mielinové obaly, ktoré sú zvláštnymi tukovými molekulami. Teda mozog, mozgové spojovacie tkanivo a nervové tkanivo sú prevažne tukové tkaniva. A tak potrebujete tento typ vývoja. Deti odchované na krávskom mlieku majú v priemere nižšie IQ než deti odchované materským mliekom. To je jednoducho fakt. Teda bielkovina, ktorú nachádzame v tomto jedle, je špecializovaná pre daný živočíšny druh. A ak pracujete so zvieratami v zoo, tak viete, že nemôžete nakrmiť ľubovoľné zviera hociakým mliekom. V normálnych podmienkach by zahynuli. Len človek je taký odolný, že dokáže zniesť v podstate hociaké mlieko. Preto sú ľudia presvedčení, že krávské mlieko môže byť pre dojčatá dobré. Ale v skutočnosti opak je pravdou. Mali by sme sa snažiť používať jedlo, ktoré naplňa výživové potreby staršieho dojčaťa, avšak vyvarovať sa toxicity. Krávske mlieko jednoducho nespĺňa tento štandard kvality. Časopis pediatrickej gastroenterológie a výživy.
Teda s mliekom sú spojené aj iné problémy z pohľadu jeho čistoty. Tu je ďalší citát z časopisu Pediatria. Na tému detí asi nenájdete lepšie periodika ako tieto. Deti, ktoré sú krmené plnotučným krávskym mliekom v 6. až 12. mesiaci života, môžu mať o 30% vyššiu vnútornú, črevnú stratu krvi a výraznú stratu železa stolicou. Nuž prečo by mal koniec vnútorne krvácať, keď sa živí krávskym mliekom? Odpoveď je opäť v bielkovine. Kazeín, ktorý je v krávskom mlieku, je veľmi náročný na strávenie. To znamená, že prostredie v žalúdku sa stane viac kyslým, než je normálne, čím veľmi dráždi čreva. A tak v podstate kvôli tomuto mladé čreva krvácajú a tým dochádza k strate železa. A rovnaký problém majú aj dospelí. Napríklad ľudia, ktorí majú žalúdočné vredy, by nikdy nemali do svojho systému dostať mliečny výrobok kvôli jeho dráždivej povahe voči tráviacemu procesu, ktorý s mliekom súvisí. Dospelí, ktorí konzumujú veľké množstvo mlieka, ktorí majú vysokú aktivitu laktázy, trpia opakovanými menšími problémami s galaktózou, akumuláciou galaktikolu v šošovkách a vyššou pravdepodobnosťou vytvorenia senilného sivého zákalu. Postgraduálna medicína. Dobre, čo to teda znamená? Prvým problémom mliečnych výrobkov je typ danej bielkoviny. Bielkovina kazeín je veľmi ťažká na trávenie. Na jej strávenie potrebujete špeciálne enzymy. Materské mlieko má ľudský kazeín a pre dieťa by to mlieko bolo ťažké na strávenie. Ale matka má v prsiach uzliny, v ktorých vznikajú baktérie nazývané Bacillus bifidus. A tieto baktérie sa zmiešavajú s mliekom a pomáhajú dieťaťu kazeín stráviť. A u kojencov sa taktiež vytvára malé množstvo chymozínu. U kráv, na druhej strane, teľatá produkujú veľké množstva chymozínu, aby sa vyrovnali s týmto veľkým návalom kazeínu. Takto sa spracúva kazeín. Vo všeobecnosti, potom, čo je cicavec odstavený od mlieka, prestane produkovať chymozín a už viac nedokáže adekvátne straviť kazeín. Popravde, keď už je zviera raz odstavené, nemalo by už nikdy, vôbec nikdy piť mlieko. A na svete nie je cicavec, ktorý bude prirodzene piť mlieko aj po odstavení. Žiaden cicavec na svete, okrem človeka. Každý z nás po odstavení vypne produkciu enzymov, ktoré sú potrebné na adekvátne strávenie kazeínu. Teda nikto z nás ho už nemá. Ale je tu ešte iný problém. A je to cukor v mlieku. Viete, cukor v mlieku je laktóza. Na strávenie laktózy potrebujete enzym, ktorý sa nazýva laktáza. A laktáza je enzym, ktorý sa v tele vyskytuje do odstavenia dojčaťa. U väčšiny populácie. Ale v bielej populácii a vo všeobecnosti v európskej populácii, ktorá žila mnohé stáročia v studenej klíme a kde boli ľudia chovaní na mlieku dlhý čas, pretože to bolo všetko, čo mali. Svoje polia osiali v zime pastvou a v lete zožali a mali v stodolách svoje kravy. A na tom žili cez tie dlhé zimy. Mlieko, to bolo základné jedlo Európanov. Teda u Európanov sa enzym laktáza ďalej produkuje aj po odstavení, len preto, že mlieko zo svojej diety nikdy nevyradili. Ale u väčšiny ostatných národov, kde napríklad deti v Afrike alebo v Ázii sú dojčené matkami a po odstavení s mliekom skončia, sa laktáza prestane vytvárať. Už viac nie je produkovaná. Enzym laktáza štiepi laktózu na jej dva komponenty. Jedným je glukóza a druhým galaktóza. Galaktóza je polovica z laktózy. Nuž, ale u kojenca existuje ďalší enzym, ktorý mení galaktózu na glukózu, aby ju vedeli využiť. Ide o enzym zvaný beta-galaktozidáza, ktorý vezme túto galaktózu
a zmení ju na glukózu tak, ako ju dieťa potrebuje. Teraz skúste hádať, čo sa stane, ak ste dospelí. Tento enzym sa prestane produkovať. Keď ste raz odstavení, už sa vo vašom tele viac nevytvára. Teda ak niekedy konzumujete laktózu ako cukor, ešte stále môžete, ak ste Európan, mať enzym laktáza, ktorý dokáže štiepiť laktózu na glukózu a galaktózu. Ale ako dospelý človek nebudete mať dostatok alebo vôbec žiaden enzym na štiepenie galaktózy, respektíve na transformáciu galaktózy na glukózu. To znamená, že žiaden človek by nikdy nemal používať laktózu ako súčasť svojho stravovania. Pretože čo sa teraz stane s galaktózou, ktorú už viac neviete využiť? Stáva sa vo vašom tele cudzou látkou. Teda za každým, keď si dáte pohár mlieka a spracujete z neho všetko, čo viete využiť, ostane vám galaktóza ako problém. A čo spravíte s galaktózou? Nuž, neviete ju nejak spracovať, takže si ju uložíte. Uloží sa do vašej kože, všade. Vrátane vašich očí, vašej rohovky. A tak starecké sivé zákaly sú z veľkej miery ložiska galaktózy, ktoré sa nazbierali v priebehu času. A to predsa nechcete. Čo je zlé na mliečnych výrobkoch? Tu čítame výrok výboru lekárov zodpovednej medicíny Washington DC, v ktorom sa dozvieme, že mliečne výrobky prispievajú do stravy človeka cholesterolom a tukom. Porovnaním kardiovaskulárneho stavu lakto-ovo-vegetariánov a vegánov bolo dokázané, že kým obe skupiny sú zdravšie než tí, čo jedia mäso, vegáni majú kardiovaskulárny systém v lepšom stave než vegetariáni, ktorí konzumujú mliečne produkty. Toto všetko sú časopisy. Časopis Americkej medicínskej asociácie, americký časopis klinickej výživy. Toto je známe už dlhý čas. Dokonca aj časopis mliekárenskej vedy priznáva, že mlieko bolo identifikované ako cholesterol zvyšujúci tuk, pretože obsahuje cholesterol a je to primárne nasýtený tuk. Ale to je polopravda. Uznávam, že v tomto majú polovicu pravdy. Druhá polovica, ktorú nespomenú, je horšia. A k tomu sa dostaneme o chvíľu. Nedostatok železa. O tom sme už hovorili. Nedostatok železa je oveľa pravdepodobnejší pri strave bohatej na mliečne výrobky. Okrem toho, klinické štúdie ukázali, že kojenci konzumujúci krávské mlieko strácajú tráviacou sústavou krv. Tým sme sa už zaoberali. Cukrovka je ďalší zaujímavý problém. Cukrovka závislá na inzulíne, to je cukrovka prvého typu, nastupujúca v detstve, je spojená s mliečnymi výrobkami. Toto sa v priebehu času pomerne dobre dokázalo. Tomu, prečo je to tak, sa budeme venovať o chvíľu. Rakovina vaječníkov. Podľa časopisu Lancet, štúdia na Harvarde zistila, že keď konzumácia mliečnych výrobkov presahuje kapacitu enzymov štiepiť galaktózu, vzniká v krvi akumulácia galaktózy, ktorá môže ovplyvňovať ženské vaječníky a dokonca ich urobiť neplodnými. V európskych krajinách 1 zo 4 párov má problémy s plodnosťou a vyhľadáva lekárskú pomoc. 1 zo 4. Toto sa nikdy nedeje v Afrike, všimli ste si to? V Afrike sa to nikdy nedeje. Dostávame sa k súvislosti medzi krávskym mliekom a cukrovkou. Medicínsky časopis Lancet v roku 1999 zistili, že nové dôkazy publikované v piatok pridávajú na váhe kontroverznej teórie, že krmenie kojencov krávskym mliekom môže spôsobiť nástup cukrovky v ich neskoršom živote. Píše medicínsky časopis Lancet. Už v roku 1978 sa písalo, že pitie krávskeho mlieka môže znižovať funkciu imunity u detí a viesť k problémom s opakovanými infekciami. Začiatok požívania mliečnych výrobkov v mladom veku a veľká konzumácia mlieka počas detstva môže u dieťaťa zvýšiť riziko vývinu detskej cukrovky. Časopis Diabetológia 1994. So how come it causes diabetes? What was the theory behind that? Teda ako to, že to spôsobuje cukrovku? Aká je za tým teória? Opäť to súvisí s bielkovinou. Táto bielkovina, kazeín, sa trávi veľmi zle, čo znamená, že sa iba rozštiepi na menšie veľké kúsky. Dostanete z nej energiu, pretože jej časti sa strávia, ale kúsky sa niekedy iba premiestnia a skončia v krvi, ako kúsky. Telo ich odrazu rozozná ako abnormálnu bielkovinu. A je zvláštnosťou, že krávsky kazeín má v jednej časti molekuly také poradie aminokyselín,
ktoré sa veľmi podobá poradiu aminokyselín v beta bunkách pankreasu. Teda keď ich telo rozozná ako cudziu bielkovinu, začne vytvárať protilátky. A v prípade, že to poradie aminokyselín je prítomné v nespracovaných kúskoch bielkoviny v krvi, táto protilátka pôsobí proti tomuto poradiu aminokyselín. A potom tá istá protilátka útočí na vaše vlastné beta bunky a zničí váš pankreas. A tak získate cukrovku prvého typu. Už nemáte bunky tvoriace inzulín a teda máte cukrovku prvého typu. Potom je jediným riešením píchať si inzulín po zvyšok vášho života. Okolo toho bolo veľa sporov a polemiky, pretože aj japonské bábätka niekedy dostali cukrovku prvého typu, aj keď nikdy nepili krávské mlieko. Dostávali jedine materské mlieko a tak bola táto spojitosť dlhý čas odmietaná, až kým vedci neobjavili niečo veľmi vzrušujúce. Zistili, že japonské deti, ktoré mali cukrovku prvého typu, boli od matiek, ktoré sa stravovali podľa vzoru Spojených štátov. Žili nejaký čas v Amerike a používali mliečne výrobky. Vedci teda analyzovali materské mlieko a hádajte, čo v ňom našli. Krávsky kazeín. Prečo? Lebo matky netrávili dobre krávsky kazeín a čiastočne sa dostal do ich krvného obehu. Telo sa takéhoto materiálu snažilo zbaviť a mliečna žľaza je výhodné miesto na zbavovanie sa ho. Dieťa tak dostalo krávsky kazeín a vytváralo si protilátky, pretože sa s ním nevedelo vysporiadať. A z toho vznikla cukrovka prvého typu. Takže táto teória je dnes celkom dobre overená. Skoré vystavenie krávskému mlieku môže zvýšiť riziko detskej cukrovky asi 1,5 násobne. K tomu dospeli už skoré štúdie. Cukrovka sa nevyskytuje u hlodavcov náchylných na cukrovku chovaných prvé 2 až 3 mesiace na strave bez krávskeho mlieka, čo naznačuje, že bielkovina z krávskeho mlieka môže byť spúšťačom tejto choroby. Časopis New England Journal of Medicine toto publikoval už v roku 1992. O tomto sa vie už roky. No až teraz sa v medicínskom svete začala šíriť myšlienka, že je to naozaj problém. Výskumníci z Ríma a Londýna napísali, že skúmali 47 pacientov, ktorí nedávno dostali inzulínovo závislú cukrovku a zistili, že 51% z nich malo imunitné bunky, ktoré rástli a replikovali sa, keď boli vystavené bielkovine zvanej beta-kazeín, ktorá sa nachádza v krávskom mlieku. Iba 2,7% zo zdravých ľudí v kontrolnej skupine malo imunitné bunky, ktoré reagovali na krávskú mliečnú bielkovinu. Tuto máte. Zdá sa, že problémom je kazeín. V poriadku, tu je ďalšia štúdia, ktorá bola zameraná na cukor. Pred 5 rokmi Kramer z Harvardskej medicínskej školy objavil spojitosť medzi konzumáciou galaktózy, to je cukru, a zvýšeným rizikom rakoviny vaječníkov. V snahe nájsť náznaky, že tento cukor môže ovplyvňovať aj plodnosť, teda spôsobovať neplodnosť, jeho tím porovnával publikované údaje z 36 krajín o úrovni plodnosti, o konzumácii mlieka na hlavu a hypolaktázii, teda intolerancii laktózy, čo je neschopnosť dospelých stráviť laktózu. V 1. februárovom čísle amerického časopisu Epidemiológie píšu o spojitosti medzi vysokou mierou konzumácie mlieka a slabnúcou plodnosťou začínajúcou u žien už vo veku 20 až 24 rokov. V takomto veku by ste sa nemali stať neplodnými. Mali by ste byť na vrchole. Sila tohto prepojenia a rýchlosť poklesu plodnosti rástli s každou staršou nasledujúcou vekovou skupinou, ktorá bola v štúdii. Napríklad v Thajsku, kde mliečne výrobky nepoužívajú, pretože sú intolerantní voči laktóze, kde 98% dospelých nedokáže stráviť laktózu, priemerná plodnosť u žien vo veku 35 až 39 rokov je len o 26% nižšia, než je vrcholová hodnota vo veku 25 až 29 rokov. Ostávajú plodné ešte dlhý čas. Naopak, v Austrálii a vo Veľkej Británii, kde sa hypolaktázia vyskytuje len u okolo 5% dospelých, pretože si vďaka dlhej histórii konzumácie mlieka udržujú potrebný enzym, je priemerná plodnosť vo vekovej skupine 35 až 39 rokov až 82% pod vrcholovou hodnotou. Aký obrovský rozdiel. A rozdiel je v mlieku. Mlieko je zlá správa. Sivé zákaly.
ako sme videli, súvisia s mliečnymi výrobkami. Existuje mnoho vedeckých publikácií, ktoré to dokladajú. Na intoleranciu laktózy sa pozrieme o chvíľu. Alergie na jedlá. Mlieko je jedna z najbežnejších alergií na jedlo. Ak máte migrénu, ak máte astmu, aj na tie sa o chvíľu pozrieme. Prvá vec, na ktorú sa treba pozrieť, je mlieko a výrobky z neho. To je vec, ktorá sa vo väčšine prípadov v testoch neukáže ako pozitívna. Ak idete na alergologické testy, budete mať pozitívne výsledky na všetky sekundárne alergie, ale iba zriedka na primárnu alergiu. Toto je jeden z najväčších problémov dnešného sveta. Toxíny. Ako ďalšie produkty zo zvierat, sekrety z vemena obsahujú nečistoty, pesticídy, lieky a všetky možné problémy. Antibiotika, takmer čokoľvek, čo vás len napadne. Niektoré z nich sme analyzovali počas nášho života a poviem vám, že tie zistenia nie sú veľmi pozitívne. Nedostatok laktázy. To je enzym, ktorý štiepi mliečny cukor laktózu. Dáni majú iba 2% intoleranciu voči laktóze. To znamená, že Dáni ju vedia stráviť. Dokážu ju štiepiť na glukózu a galaktózu, ale aj tak nevedia stráviť galaktózu. Stále im ostáva ešte tento problém. Keď sa pozrieme na Fínov, je to 18%, u Indiánov je to 50%, u izraelských Židov 58%, u Peruáncov 70%, u amerických Černochov 70%, u aškenázskych Židov 78%. Tu už to rastie, u Arabov 78%, u grónskych Eskimákov 80%, u Tajvancov 85%, u Grékov 85%, u Japoncov 85%, u Tajčanov 90%, u Filipíncov 90%, u afrických Černochov niektorí uvádzajú 90%. V skutočnosti je to viac. To znamená, že netolerujú laktózu takmer vôbec. Teda iba bieli Európania dokážu tolerovať laktózu. Nikto iný. V skutočnosti africkí Černosi majú 95 až 100% intoleranciu voči laktóze. Národ Zulu je takmer 100% intolerantný voči laktóze. Ak pôjdete dole týmto zoznamom, zistíte, že iba bieli Severoameričania a bieli Európania dokážu zvládnuť laktózu. Už nie je teda zaujímavé, že táto skupina tu dole chce učovať celému svetu a národom tu hore, že ak chcú byť zdravé, tak sa musia stravovať ako oni. A čo sa potom stane? Všetci sa stanú tak chorými, ako sú oni. To je to, čo sa stane. Teda pozrime sa na ten metabolizmus laktózy, o ktorom sme hovorili. Existuje cukor laktóza, je to cukor, ktorý sa nachádza v mlieku. Ten sa štiepi na glukózu a galaktózu a na to je potrebný enzym laktáza. Tento enzym sa po odstavení od kojenia vypína u všetkých národov. A u belochov sa vypína iba čiastočne. Je to každému jasné? V poriadku. Aby sme mohli spracovať galaktózu, potrebujeme ju štiepiť na glukózu. Galaktózu nevieme využiť. Je pre nás zbytočná. Potrebujeme enzym beta-galaktozidáza a tento enzym sa tiež produkuje iba do odstavenia od kojenia. Potom ho už vaše telo neprodukuje. Teda nik z nás, čo tu sme, ho nemá dostatok. Nikto z nás ho nedokáže adekvátne konvertovať na glukózu. Napriek tomu, keď sa pozrieme na reklamy, tak vidíme bielu stopu okolo úst Černochov, bielu stopu okolo úst Černochov alebo okolo Belochov a dokonca aj v animovaných rozprávkach vidíme túto reklamu na mlieko. Prečo? Lebo nás chcú podnetiť k pitiu mlieka. Existuje ešte iná americká reklama. Výborné pre rast kočiek. Máte mlieko? Nuž, mali by tu napísať. Výborné na rakovinu vaječníkov, výborné na neplodnosť, výborné... Viete, aj pre hlúposť blondíniek, pretože nie je veľmi dobre pre vývoj mozgu. Mali by tam dať aj tento zoznam, ale toto do reklam nedávajú. Tu je jeden obrázok, ktorý sa mi celkom páči. Dve malé deti. Jedno je čierne, druhé je biele dieťa a práve rozliali mlieko. Je to kliatba alebo požehnanie? To je otázka. Je to kliatba alebo požehnanie? Poviem vám, v čom je rozdiel. Toto biele dieťa bude k laktóze tolerantné. Toto čierne dieťa bude voči laktóze intolerantné. Dobre. Predstavme si teraz, že to mlieko nerozliali, ale naopak, že ho vypili. Malé biele dieťa nebude mať žiadny problém s mliekom, teda so spracovaním mliečneho cukru, pretože má laktázu, enzym, ktorý štiepi laktózu.
Ale bude mať problém s galaktózou, čo ovplyvní isté aspekty. Taktiež bude mať problémy aj s mliečnou bielkovinou, kazeínom. A to bude viesť k alergiám a mnohým iným veciam, ale stále by mohlo na kazeíne celkom dobre vyrastať. Bez problému. Potom je tu v mlieku tuk, ktorý tiež napomáha rýchlemu rastu, ale je v ňom cholesterol a mnoho iných zlých vecí. Teda to nie sú najlepšie veci pre malé biele dievčatko. Ak to mlieko vypije, pretože nie je intolerantná voči laktóze, môže mať sklon k zápcham, keďže mlieko nemá vlákninu. Zápcha. Tento čierny chlapček na obrázku by mal rovnaké problémy, avšak nemá laktázu. Teda nedokáže fermentovať, respektíve štiepiť laktózu. Takže tá prechádza cez žalúdok priamo do čreva, kde sú baktérie, ktoré to dokážu. Teda tie ju štiepia. A odrazu má ten chlapček voľné cukry tu dole v črevách a to priťahuje do čriev vodu. A tak dostane poriadnu hnačku. A tak dve detičky prichádzajú do nemocnice. Jedno z nich má takú zápchu, že pri deťoch s takou zápchou sa občas musí použiť malá pílka na rozrezanie. A vyberá sa to kliešťami. To druhé chúďatko má zasa poriadnu hnačku. Takže ho budú liečiť úplne inak, aj keď u oboch detí je pôvod ich trápenia rovnaký. Osteoporóza, o tej budeme hovoriť o chvíľu. Aký dôležitý je vápnik v strave pre prevenciu osteoporózy? To je zaujímavá otázka. A tu je poznatok z časopisu Pediatrie. Kolika. Každé 5. dieťa trpí kolikou. Pediatri už dávno zistili, že dôvodom je často krávské mlieko. Teraz už vieme, že dojčiace matky môžu mať dieťa s kolikou, ak matka konzumuje krávské mlieko. Tuto vidíte. Priamo z časopisu Pediatrie. Osteoporóza je spôsobená viacerými vecami. Jednou z tých najdôležitejších je nadmerný príjem bielkovín v strave. Americký časopis klinickej výživy. Mohol by som na túto tému citovať stovky publikácií. Vysoký pomer príjmu živočíšnych bielkovín voči rastlinným zvyšuje rýchlosť úbytku kostnej hmoty a riziko zlomenín u žien po menopauze. Čím viac živočíšnych bielkovín príjmate, tým ste na tom horšie. Ktorá z tých bielkovín bude podľa vás najhoršia? Kazeín, tá v mlieku. To sú celkom zaujímavé informácie o mlieku. Leukémia. Bovinný leukemický vírus, to je vírus, ktorý sa vyskytuje vo hovädzom dobytku, v krávskom mlieku, v kravách. Protilátky proti bovinnému leukemickému vírusu boli prítomné v 59% testovaných novorodených teliat. To hovorí kanadský časopis komparatívnej medicíny. Ľudský T-bunkový leukemický vírus je prenosný z ľudí na zvieratá. Takéto výsledky naznačujú, že mliekom prenosná infekcia prenášaná z matky na jej dieťa je veľmi pravdepodobná. Či sa táto infekcia môže preniesť z kravy na človeka, je ešte predmetom štúdia. To bol japonský časopis o rakovine už z roku 1985. Iowa, mliečny štát, má vyššiu mieru výskytu ľudskej leukémie, než je americký priemer. Americký časopis epidemiológie z roku 1980. Pensylvánsky veterinári dokázali v laboratórnych podmienkach vypestovať bovinný leukemický vírus v ľudských bunkách. Štúdia z roku 1980 ukázala nárast ľudskej leukémie v oblastiach s vysokým výskytom bovinnej, teda hovädzej leukémie. A tu je ďalšia zaujímavá vec. Kravy, infikované bovinným leukemickým vírusom, mali podstatne vyššiu produkciu mlieka ako ostatné kravy zo stáda, ktoré neboli týmto vírusom infikované. Čo by mohlo znamenať, že sa produkuje viac vírusom nakazeného mlieka, než sa predpokladalo. Vedeli ste, že viac ako 80% dojných kráv, napríklad vo vašej krajine, má bovinný leukemický vírus? Pretože ktorú kravu si vyberú farmári? Tú, ktorá produkuje viac mlieka, alebo tú, ktorá produkuje menej mlieka? Tú, ktorá produkuje viac mlieka. V poriadku. Údaje potvrdzujú výskyt bovinného leukemického vírusu v mlieku a identifikujú potenciál laktogénneho prenosu vírusu mliekom. To je americký časopis veterinárneho výskumu z roku 1995. Teda existujú dôkazy, že leukémia môže pochádzať z mlieka. A čo skleróza multiplex? Veľmi vyčerpávajúca choroba.
Aktuálne údaje naznačujú, že pacienti so sklerózou multiplex vykazujú výskyt protilátok proti bovinnému leukemickému vírusu. V poriadku. Zdá sa, že z mlieka dostávame viac, než sme si mysleli. Mnohí z týchto pacientov so sklerózou, touto nervovou chorobou, hlásia konzumáciu veľkých množstiev mlieka. Ďalšie choroby. Dokonca aj časopis mliekárenskej vedy priznáva, že tuberkulóza, brucelóza, záškrt, šarlach, atypická pneumónia a gastroenteritída sú prenosné mliečnymi výrobkami. Časopis Americkej medicínskej asociácie. Mlieko je excelentný prenosca infekcie, pretože jeho obsah tuku chráni patogény pred žalúdočnou kyselinou a tým, že je tekuté, má krátky čas prechodu žalúdkom. Takže mliekom sa môžete infikovať. Veľký smrad. Infekcie listérie vo Veľkej Británii. Všimnite si, ako narastali od 80. rokov, ako v čase narástli. Listéria je choroba, ktorá spôsobuje slepotu, porodenie mŕtvého plodu, deformácie. Je to dosť zlá choroba. V našej krajine, aj vo Švajčiarsku, bolo pomerne dosť prípadov prepuknutia tejto choroby. Teda skutočnosť je taká, že mlieko sa nezdá byť také dobré, ako to na prvý pohľad vyzerá. Organizmy listérie vylúčené v krávskom mlieku odolali pasterizácii. Takže v tomto nepomáha ani pasterizácia. Je to zaujímavé. My sme testovali mlieko na patogény. Testovali sme surové mlieko a testovali sme pasterizované mlieko predávané v obchodoch. V surovom mlieku nájdete veľa laktobacilov a veľmi málo, ak vôbec nejaké, patogény. Potom, keď sa pozriete na mlieko predávané v obchodoch, nenájdete v ňom žiadne laktobacily, všetky sú mŕtve, pasterizácia ich zabila. Ale čo v ňom nájdete? Nájdete patogény. Tie prežili. A teraz môžu v mlieku rásť a množiť sa. Preto v týchto dňoch mlieko nezvykne skysnúť, ale niekedy vytvorí nepríjemný smrad. To je preto, že má patogény, ktoré skôr spôsobia, že začne hniť, než že skysne. Tieto výsledky podporujú hypotézu, že ľudská listerióza je prenosná jedlom a vyvolávajú otázky o schopnosti pasterizácie vyhubiť veľké ložiska listérie z kontaminovaného surového mlieka. Nefunguje to. O tomto hovorím všade po svete. Profesorová kampaň proti mlieku vyvoláva penenie dotknutých kruhov. To je názov článku, ktorý vyšiel v novinách o istom Walterovi Fajtovi, ktorý má prednášky o mlieku. A čo sa stalo? Prišla dokonca rada mliekárov a chceli ma umlčať. A ja som povedal, nechceli by ste sa na chvíľu posadiť? A viete, títo chlapi, títo farmári z mliekárenskej rady sú obrovskí, nečudo, po tom, čo celý svoj život jedli, že? Cítil som sa zastrašený, ale predniesol som im svoju prednášku. A na konci prednášky ma v podstate už len prosíkali a hovorili, nemohli by ste si to prosím nechať pre seba kvôli priemyslu? A ja som povedal, nuž, ak si dokážete všetky tieto choroby vziať na svoju hlavu, tak by som to mohol urobiť. Teda nie. Dnes je veľa publikácií, dokonca aj kníh, ktoré o tomto probléme píšu. Odsuňte mlieko na bok je jedna. Mlieko, smrtiaci jed. Veľmi zaujímavé knihy. Vysoká úmrtnosť kojencov kvôli krávskému mlieku. Toto je zaujímavé. Tu sa hovorí o miestach, kde nie je industrializácia, inými slovami o treťom svete. Krávské mlieko 84,7%. 84,7% na úmrtnosť do 9 mesiacov života na 1000 kojencov. To je riadne vysoké číslo. Ak zomrie 84,7% z každých 1000 detí, oproti 1,5% v týchto oblastiach. Nuž a čo oblasti, ako sú Spojené štáty alebo Európa? Nelsonova učebnica pediatrie. Lepšie liečebné postupy tento obraz zmenili. V súčasnosti je úmrtnosť pri kojencoch kojených ľudským mliekom a krávskym mliekom podobná, až na výnimky v nižších sociálno-ekonomických skupinách a v nehygienických podmienkach. Dokonca aj v našej ére antibiotík v Spojených štátoch kojenci krmení umelými výrobkami alebo krávskym mliekom majú o 80% vyššiu šancu dostať hnačky, o 70% vyššiu šancu dostať infekcie uší, ak ich porovnávame s kojencami dojčenými materským mliekom. Koľko malých detí dnes musí neustále dostávať antibiotika na ušné infekcie?
Jediným dôvodom, prečo to musia dostávať, je mlieko. Vaša citlivosť na infekcie je oveľa vyššia, keď ste na mlieku, ako keď nie ste. Zhrňme si teda stavy spojené s mliekom, ktoré môžete nájsť vo vedeckej literatúre. Toto som si nevycúcal z prsta, toto pochádza z vedeckej literatúry. Chronická únava. Veľa ľudí sa mi sťažuje na chronickú únavu. Vyráďte mliečne produkty a problém sa veľmi často vyrieši. Tenzné bolesti hlavy, svalovo-kostrové bolesti, hyperaktivita, nočné pomočovanie, alergie a zápcha. U mnohých alergií sa dá vystopovať, že sú odvodené od mlieka. Astma a problémy s dýchaním. Bola kedy aj moja žena trpela na astmu. Musela používať inhalačný sprej. Bez neho nemohla nikam ísť. Stále trpela kvôli astme. Bola to nočná mora. A odkedy vyradila z jedálnička mliečne výrobky, nemusí používať sprej. V jej prípade sa to vyriešilo asi za 6 mesiacov. A už nikdy viac sprej nepotrebovala. Raz nám niekto zaklopal na dvere a ukázalo sa, že to bol astmatik, ktorý dostal silný astmatický záchvat. Práve v tom momente. Bolo to drsné, museli sme ho rýchlo odviezť do nemocnice. A vtedy manželka mala ešte svoj posledný sprej, ktorý už mesiace ležal v zásuvke. Tak mu ho dala a tomu pomohlo vydržať cestu do nemocnice. Teda astma, veľmi určite spojená s mliekom. Skorá ateroskleróza zo zoxidovaného cholesterolu. Toto je veľmi dôležitý bod. Cholesterol sám o sebe nie je taký problematický. Problematický je zoxidovaný cholesterol. A mlieko je na vzduchu a veľmi ľahko zoxiduje. A tak je mlieko jeden z primárnych zdrojov zoxidovaného cholesterolu. A tomu by ste sa mali snažiť vyhnúť, ako sa len dá. Detská cukrovka, tomu sme sa už venovali dosť detailne. Akné, to sú problémy, ktoré súvisia s tým, že telo sa snaží zbaviť produktov, ktoré nevie stráviť. A tie vylučuje kožou, takto vzniká akné. Reumatická artritída je tiež často spojená s konzumáciou mlieka. Všetky nervové ochorenia, ako je neuralgia, Lou Gehrigova choroba, skleróza multiplex a taktiež s tým súvisia IQ. Existujú početné štúdie, ktoré dokazujú, že deti vychovávané na krávskom mlieku majú značne nižšie IQ ako deti vychovávané na materskom mlieku, napríklad. Pri pohľade na tento zoznam, prečo by ste chceli používať mliečne výrobky? Ostáva iba jeden jediný dôvod. Tuk je zlý, bielkovina je nestráviteľná, respektíve iba čiastočne stráviteľná a je pre vaše telo zlá. Ostáva iba jeden jediný dôvod, prečo by ste chceli konzumovať mliečne produkty. A aký je to dôvod? Vápnik. Je to vápnik. Takže v našej ďalšej prednáške sa pozrieme na niektoré z týchto záležitostí. V predchádzajúcich prednáškach sme hovorili o mliečnych produktoch. Pozreli sme sa na všetky symptómy, ktoré môžete získať z konzumácie mlieka. Známou výhodou dojčenia oproti konzumácii mlieka, krávskeho mlieka, je prenos matkyných protilátok na dieťa. To je dôležitý bod. Ďalší bod je, že aj matkyné biele krvinky sa takto prenášajú na dieťa. Materské mlieko obsahuje laktoferín, ktorý zabraňuje množeniu baktérií E. coli, takže dieťa má vďaka tomu lepšiu bakteriálnu flóru. Materské mlieko je zvyčajne sterilné, čo sa nedá povedať o krávskom. A iba 25% vápnika z krávskeho mlieka je vstrebateľných telom. Teda to je prvý bod v argumentácii v prospech mlieka. Áno, možno mlieko obsahuje veľa vápnika, ale na čo je to dobré, keď jeho vstrebateľnosť je taká nízka? Ľudské mlieko, aj keď obsahuje asi o polovicu menej vápnika než krávské mlieko, je lepším zdrojom vápnika vďaka jeho vysokej vstrebateľnosti. To je ďalší dôvod pre dojčenie. A z rovnakého dôvodu sú lepšími zdrojmi vápnika všetky tmavozelené plodiny, ako keľ, repa či sezamové semienka. Čo sú ďalšie nevýhody krávskeho mlieka? Tuk z krávskeho mlieka nie je ľahko stráviteľný. Krávske mlieko má nedostatok vitamínu C. Má nedostatok vitamínu D. A ak sa pozrieme na obsah bielkovín,
Dovoľte mi pripomenúť, že ľudské mlieko v porovnaní s ostatnými má najnižší obsah bielkovín. Takisto má nízky obsah fosforu, kým kráľské mlieko ho má veľa. Takže pomer vápnika k fosforu v kráľskom mlieku je úplne nevhodný pre vývin človeka a pre jeho potreby. Ďalej, konzumácia mlieka má vysokú súvislosť s výskytom rakoviny prostaty, rakoviny vaječníkov. Mimochodom, nie len rakoviny prostaty, ale aj infekcií prostaty. Viete, ako veľa mladých ľudí trpí zápalmi prostaty, opakujúcimi sa zápalmi prostaty? Zbavte sa mlieka. A to vám podstatne zlepší situáciu. Rakovina vaječníkov, to sme už spomínali, rakovina konečníka, rakovina prsníkov. Ak sa pozriete na súvislosť s týmito chorobami, je vysoká. Pozrite sa na krajiny ako Dánsko, Švajčiarsko, Rakúsko. To sú krajiny s najvyšším výskytom rakoviny prsníka. A krajiny, kde sa nepoužívajú žiadne mliečne výrobky, Thajsko, Japonsko, Mexiko, tieto krajiny majú podstatne menej výskytov. Ale okrem toho, s mliekom dostanete aj nejaké aditíva. Dostanete včerajší obed danej kravy. Dostanete v ňom aj baktérie, ktoré v ňom vôbec nechcete mať. Môžete taktiež dostať rôzne vírusy, ako napríklad bovinný leukemický vírus, ktorý môže vyvolať leukémiu. Dostanete prióny, ktoré môžu spôsobiť chorobu šialených kráv. Antibiotika, hormóny, organické pesticídy, stimulanty rastu, všetky takéto produkty. Množstvo baktérií v mlieku je limitované na 20 000. Mlieko po pasterizácii by nemalo obsahovať viac ako 20 000 baktérií na mililiter mlieka. A nie viac ako 10 koliformných baktérií na každý mililiter. Keď ho pasterizujete, väčšina baktérií, ktoré vám v ňom ostanú, sú tie zlé a nie dobré. Tak. A teraz si hovoríte, možno by som nemal piť to mlieko. Ak sa však pozriete na všetky tieto produkty, koľko z nich obsahuje mlieko? Je to teraz naozaj problém, pretože takmer všetko, čo tu nájdete, obsahuje mliečne výrobky. A syr? Niektorí ľudia si povedia, nuž, nebudem piť mlieko, ale dám si syr. Syr je stále v poriadku. Nuž, poďme teraz na moju obľúbenú tému, ktorou je syr. Ste pripravení? Tak sa trošku s tým syrom zabavme. Čo je to syr? Je propagovaný ako vysokoenergetické jedlo pre rast. A jeho použitie vo svete je tak rozšírené, že človek si bez neho len ťažko vie predstaviť život. Nie je to tak? Je to ťažko predstaviteľné. Predstavte si všetky veci, ktoré sa tam von predávajú a obsahujú syr. Pizze, lazane a všetky tie úžasné veci. Ako sa vyrába syr? Najprv vezmete mlieko a pridáte kultúru. Potom dôjde ku kvaseniu a získate tvaroh a nejakú servátku. Tvaroh môžete použiť a vyrobiť z neho tvarohový syr alebo cottage cheese. To sú mäkké syry. A čo obsahuje tvaroh? Pomôžte mi to zhrnúť. Obsahuje zoxidovaný tuk s vysokým obsahom cholesterolu. Ďalej obsahuje ktorú bielkovinu? Kazeín, potom nejaké laktoglobulíny a všetky ťažko stráviteľné veci. A potom, ak bola pridaná kultúra a došlo ku kvaseniu, už viac nebude obsahovať laktózu. Glukóza sa kvasením tiež stratila a zmenila sa na kyselinu mliečnu. To nie je veľký problém. Ale galaktóza bude v tvarohu prítomná. Ako čo? Ako galaktóza. Takže čo je zlé v tomto tvarohu? Tuk je zlý, bielkovina je zlá a galaktóza je zlá. Potom, ak syr necháte zrieť dlhšie, dostanete mäkké syry. Ak ho necháte zrieť ešte dlhšie, dostanete zrelé syry. A to všetko pochádza z tohto tvarohu. Nož a čo sa udialo v tom zrelom syre? V zrelom syre sa stalo to, že baktérie na tomto produkte zapracovali. A čo tie baktérie v skutočnosti robia? Využívajú všetko, čo je užitočné, pretože baktérie musia rásť. Teda využijú všetko, čo je užitočné, až kým sa nedostanú do bodu, keď už využili všetko, čo je užitočné. A to, čo nedokázali využiť, ostáva. Vtedy sa ten proces zastaví a my povieme, že syr dozrel. Dáva to zmysel? Je to logické?
Áno, v poriadku. Dovolte mi, aby som sa vám to pokúsil povedať jemne. Skúsim vám to povedať jemne. Ak zjete jedlo a využijete z neho všetko, čo dokážete využiť, a potom, keď proces trávenia skončí, čo urobíte so zvyškom? Áno, idete a sadnete si do tej malej špeciálnej izby, kde visí taká šnúrka a keď ju zatiahnete, tak je to preč. Je tak? Teda v podstate zrelý syr je bakteriálny výkal, to, čo ostane. Dokonca má aj zápach, ktorý je s tým spojený. A toto sme zmenili na niečo umelecké a príjemné. Nie je tak? Čím lepší a čím aromatickejší, tým je drahší. Stali sme sa odborníkmi na výrobu tohto produktu a z nejakého zvláštneho dôvodu ho nazývame jedlom. Nuž, hodíte si to do žalúdka. Baktérie nemali veľa úspechu so spracovaním tohto zvyšku. Preto sa to volá zrelý syr. Je bohatý na kazeín. Má v sebe zoxidovaný tuk, čo je tá najhoršia vec, ktorú v sebe môžete mať. A tento kazeín je nestráviteľný. Baktérie nemajú enzym, ktorý by ho štiepil. Nemajú kyslé prostredie. My máme enzym zvaný pepsín, ktorý dokáže štiepiť bielkoviny, ale s kazeínom musí naozaj bojovať. Pretože na jeho rozloženie potrebujeme niečo iné. A čo je to? Renín, teda chymozín. Máme v dospelosti chymozín? Áno či nie? Nemáme ho dostatok ani v kojeneckom veku a preto matka do mlieka pridáva Bacillus bifidus. Nie, nemáme ho. Takže štiepime túto bielkovinu dostatočne dobre? Áno či nie? Nie, neštiepime. A tak tam ten syr ostáva a v žalúdku sa nám vytvára veľmi kyslý systém, ktorý môže spôsobiť gastritídu a chronické žalúdočné vredy za dlhší čas, ak ho jeme veľa. Úžasné na tom procese je, že občas pošleme zo žalúdka vzorku potravy na analýzu. Vtedy sa potvorí zvierač a prejde malá vzorka. Tam sú receptory, ktoré merajú veľkosť molekúl. Ak tie, čo prišli ako vzorka, sú priveľké, naspäť sa pošle signál, ktorý hovorí: zavrieť sa, práca ešte nie je dokončená. Práca nie je dokončená. A tak tam ten syr ostane dlhšie. Nuž už som vám povedal, že normálne rastlinné jedlo ostáva v žalúdku do 4 hodín. Tým sa to končí. Ak do stravy pridáte mäso, tak môže v žalúdku ostať dlhšie, až do 6 hodín. A ak do toho pridáte syr, tak tam môže ostať až 10 hodín. Či dokonca dlhšie, 12 hodín. 10 hodín je pre syr taký priemer. A toto vytvára to, čo nazývame sýtosť. Pocit nasýtenia. A preto, ak chcete hosťom zavrieť ústa, dáte im syr. A oni potom od vás už tak skoro pýtať jedlo nebudú, pretože sa budú cítiť nasýtení. A teraz mám pre vás otázku. Ak prídete ľuďom a poviete im: prečo neprejdete na zdravšiu stravu? Prečo nejete viac rastlinnej stravy? Čo je prvá vec, ktorú vám povedia? To ma nenasýti. Zjem to a hneď som opäť hladný. Nuž, ale v skutočnosti to je to, čo vlastne chcete. Keď jete, koľko z jedla vstrebáte cez žalúdok? Nič. Kedy začnete vstrebávať živiny? Keď je potrava v črevách, nie je tak? Teda inými slovami, váš žalúdok musí byť prázdny a jedlo musí byť v črevách, aby ste mohli začať z jedla dostávať energiu. Na čo je dobré jesť a držať to jedlo v žalúdku? Aký je v tom zmysel? To je patetické. Takže sýtosť nám možno dá pocit nasýtenia, ale čím dlhšie sa cítite nasýtený, tým je vaša dieta horšia. Chcete žalúdok čím skôr vyprázdniť, pretože dobrý pocit prázdnoty znamená energiu. Pozvite kohokoľvek, kto sa cíti nasýtený, na prechádzku do kopca. A uvidíte, ako sa cíti nasýtený s celou svojou energiou v svojom žalúdku, namiesto v krvnom obehu. To nedáva žiadny zmysel. V Nemecku je také príslovie, ktoré hovorí: Käse schließt den Magen, čo znamená, že syr uzatvára žalúdok. A to je presne to, čo robí. Fakticky, syr by sa nikdy nemal dostať do ľudského žalúdka. Nikdy. Nemá tam miesto. Jediné miesto pre syr je v tom zariadení, ktoré má tú šnúrku, ktorú zatiahnete, a je po syre. To je najvhodnejšie miesto pre syr.
Ak sa pozrieme na kyselinovú záťaž pri jedle, už sme o tom hovorili, všimnite si, že zrelý syr vám spôsobí kyselinovú záťaž na úrovni 23,6 miliekvivalentov. To je najkyslejšie jedlo, aké môžete dostať. A musíte ho neutralizovať s uhličitánom vápenatým z vášho tela. Takže ak chcete strácať kostnú hmotu, jedzte syr. No už s týmto sme robili dosť veľa experimentov. Vzali sme niekoľko potkanov a testovali sme napríklad soju a kazeín. Keď im dáte kazeín, pH moču je oveľa kyslejšie, než keď ich krmíte sojou. Potom sme chceli vedieť, aká je strata vápnika výkalmi. A zistili sme, že keď ich krmíte kazeínom, tak výkalmi strácajú 2-krát viac vápnika, ako keď ich krmíte sojou. Čo vlastne znamená čo? Že nestrebávajú vápnik, čo sme si už ukázali. Vápnik z mlieka ide dnu, ide aj von. Teda na čo je dobrý všetok ten dobrý vápnik v tomto jedle, keď ho nakoniec do tela aj tak nedostanete? A nakoniec, aj keď sa vám ho podarí vstrebať, čo sa s tým vápnikom stane? Tvorba močoviny nám ukazuje, že aby ste spracovali kazeín, musíte sa zbaviť oveľa viac aminokyselín, ako keby ste používali soju. Pretože naše telo preferuje tieto aminokyseliny. V našom veku na rast potrebujeme trošku iný mix. Celková strata vápnika močom. Pri krmení potkanov kazeínom došlo k signifikantnému nárastu straty vápnika. Teda áno, dokážete vstrebať ten vápnik, ale potom ho musíte vymočiť von. Takže v skutočnosti mlieko je veľmi zlý zdroj vápnika. Tu je ďalší zaujímavý fakt. Priemerný obsah vlhkej hmoty vo výkaloch. Keď sme potkany krmili kazeínom, tak to bola iba bielkovina z mlieka. Teda neobsahovala laktózu, cukor, iba bielkovinu. Teda je to to isté, čo by zažilo to malé beložské dievčatko. Všimnite si, že keď sme ich krmili kazeínom, vylúčovali veľmi suché bobky. Keď sme ich krmili sojou, mali veľmi vlhké bobky. Tí z vás, čo sa vyznajú v štatistike, môžu vidieť, že ten rozdiel bol veľmi význačný. A z neho vyplýva veľmi zaujímavé zistenie. Čo to v jednoduchosti znamená? Že tieto potkany mali na toalete skúsenosť, pri ktorej púlili oči. A tieto potkany na nej zasa zakúsili skúsenosť Takže tu máme ďalšiu výhodu vyradenia mliečnych produktov zo stravy. Ak sa napríklad pozriete na králiky, keď sme ich krmili 18% bielkovinovým výťažkom zo soje, z kazeínu a z mliečnej sušiny, pričom v prípade kazeínu to bola iba bielkovina, tak si všimnite, že keď sme ich krmili tým 18% výťažkom zo soje, rástli najpomalšie. Keď sme ich krmili kazeínom, rástli o dosť rýchlejšie. A keď sme ich krmili mliečnou sušinou, tiež rástli rýchlo, ale asi po 11 týždňoch tie, ktoré dostávali mliečnú sušinu, boli najväčšie. Tie krmené kazeínom boli druhé najväčšie a tie, ktoré boli na soji, rástli najpomalšie. Ale rástli. To je zaujímavý fakt. Teda na mliečnych výrobkoch môžete rásť celkom rýchlo. A mama povie, pozrite sa na moje obrovské bábätko, to vaše vyzerá ako krpaň. A vy jej to potom vrátite a poviete, ale pozrite na hlavičku môjho dieťaťa, ono má zasa rozum. Vidíte? A neskôr v živote, keď prejde fázou dospievania, uvidíte, že keď prídu do dospelosti, porastú ako z vody. Vegetariáni, vegáni, tí vyrastú a sú oveľa väčší ako ostatní. Oveľa väčší. Moje deti rástli ako vegetariáni, vegáni. Keď boli malí, deti sa im posmievali. Dnes sa im už nik nevysmieva. Keď prechádzajú dverami, musia sklopiť hlavu. Môj najmladší syn je 2-krát taký, ako som ja, čo je veľmi znepokojujúce. Už si s ním neporadím. A tu je strata vápnika močom pri králikoch krmených 18% bielkovinou. A opäť môžete vidieť, že na soji strácajú menej vápnika ako ostatné skupiny krmené inými bielkovinami. A nezáleží na tom, aké zviera použijete. Fekálny vápnik, znova, soja vykazuje najlepšie zadržanie vápnika. Lepšie ako pri kazeíne a lepšie ako pri mliečnej sušine. Tvorba močoviny pri premene bielkoviny ako to, čoho sa musíte zbaviť. Opäť bola soja najlepšia. Kazeín a mliečna sušina najhoršia. Teraz porovnajme soju a mliečnú sušinu z pohľadu cholesterolu.
Toto robia aj moji študenti. Úroveň cholesterolu v plazme králikov krmených 18% bielkovinou odvodenou zo sojového mlieka. Cholesterol vo všeobecnosti? Soja dávala nízky cholesterol. Mliečna sušina dávala vysoký cholesterol. Už toto som očakával. Otázka. Čo spôsobuje vysoký cholesterol? Je to tuk v mlieku? Alebo je to bielkovina v mlieku? Ako to vyskúšate? Zjavne, poviete. Zjavne to musí byť tuk v mlieku. Ale nie nutne. Viete, minca má vždy dve strany. Tuk je to, čo ten problém spôsobuje. Ale bielkovina je to, čo nesie tuk tam, kde ho treba. Takže príčina môže byť v oboch. Ako to testujeme? Už odstránime tuk a použijeme len bielkovinu. A tu máme ďalšie experimenty. Najprv sme sa pozreli na zlý versus dobrý cholesterol. Tu je zlý LDL cholesterol. Zo soje ho bolo omnoho menej. Soja je na tom neporovnateľne lepšia ako mliečna sušina. A HDL cholesterol, to je dobrý cholesterol. Pri krmení sojou bol oveľa lepší než pri mliečnej sušine. Takže aj pomer sa zlepší, keď začnete používať rastlinné produkty. Na toto sa chceme pozrieť. HDL versus LDL. Dobrý versus zlý cholesterol. Pri soji bol pomer vynikajúci. Pri mliečnej sušine bol pomer patetický. Zaujímavé. Teraz poďme na kazeín. Odstránime z mlieka tuk. Úrovne cholesterolu. Soja nízky. Kazeín vysoký. Teraz tam nie je tuk. Nie je tam žiaden tuk ani pridaný cholesterol. HDL, LDL. Kazeín zlý pomer. Soja dobrý. Takže teraz mám jednu otázku. Už som ju položil predtým. Čo je lepšie? Odtučnené mlieko či plnotučné mlieko? Pozrime sa. Prejdime si to. Už sme to spravili včera, ale teraz budeme troška konkrétnejší. Králiky na živočíšnej bielkovine budú mať vysoký cholesterol. Králiky na rastlinnej bielkovine budú mať nízky cholesterol. A toto boli tie bielkoviny. Pamätáte si ich? Rastliny, bravčovina, kuracina, hovedzina, celé vajcia, kazeín, močacina, odtučnené mlieko a bielkovina z vaječného žltka. Tak sa na to pozrime. Rastlinné bielkoviny vám dajú najmenej cholesterolu. Potom živočíšne bielkoviny vám dajú vysoký cholesterol. Samotný kazeín vám dá veľmi vysoký cholesterol. A to sám, bez žiadneho tuku. A potom tu máme bielkovinu z odtučneného mlieka. Pozrite sa na to. Je to druhá najhoršia bielkovina na svete spôsobujúca vysoký cholesterol. Hneď po vaječnom žltku. Nuž, keď vám teraz povedia, aby ste vymenili plnotučné mlieko za odtučnené, pomôže vám to či nie? Ani najmenej. Pretože problém nie je len v tuku, problém je aj v bielkovine. A pretože táto bielkovina je jednou z najhorších s ohľadom na zvyšovanie cholesterolu, najlepšie je ju nikdy nepoužívať. Takže vyraďte tento produkt. A aké mlieko by ste teda mali používať? Môžete používať ktorékoľvek mlieko z rastlinnej bielkoviny. Môžete používať sojové mlieko, môžete používať rýžové mlieko, môžete používať ovsené mlieko, môžete používať ich kombinácie, sú mlieka z orechov a mnoho ďalších úžasných vecí, ktoré si môžete dopasovať do vlastnej palety. Nemusíte trpieť tieto veci. Ovocie, zelenina, orechy a strukoviny sú dobré zdroje bóru, ktorý pomáha zastaviť stratu vápnika z tela. Pretože mlieko má málo bóru a je bohaté na fosfor a bielkovinu, nie je dobrým jedlom na boj s osteoporózou. To hovorí dokonca aj časopis Výživa dnes. Zelené veci ako keľ, brokolica a tak ďalej sú pre vás najlepšie zdroje vápnika. Aj pri jedení 1400 mg vápnika denne človek dokáže strácať 4% svojej kostnej hmoty ročne, ak je na vysokobielkovinovej diete. Americký časopis klinickej výživy toto publikoval už pred rokmi. Mimochodom, 1400 mg denne je typická dávka doplnkov vápnika v USA. Tipnite si, koľko vápnika v priemere príjmajú Afričania vo vidieckých oblastiach Afriky.
Iba okolo 350 mg. Iba okolo 350 mg. Wow, to je iba zlomok toho, čo dostáva priemerný Američan a pritom stráca 4% kostnej hmoty, ak je na bielkovinovej strave. A Afričania, ak príjmajú iba niečo cez 300 mg vápnika denne, nestrácajú žiadnu hmotu. Kde je problém? Problém je v strave, v rozdieloch v strave. Afričania jedia obilniny, zrná a strukoviny, ktoré sú vynikajúcim zdrojom vápnika. Zo svojich 350 mg dostanú viac vápnika ako Európania zo svojich 1400 mg, pretože cez nich to len prejde a hneď to vymočia. A potom ho aj tak potrebujú odčerpať z kosti, aby vyriešili problém s kyselinou a potom dostávajú lámku a artritídu a chodia takto a hovoria vám, radšej pite mlieko, aby ste sa stali tak korými, ako sme my. Pri kontrolovaných podmienkach má úroveň bielkovín v strave hlboký a trvalý účinok na úrovne vápnika v moči. Takže tradičná africká strava versus západná strava. Pustili sme sa do poriadneho výskumu. Chceli sme dokázať, že Afričanom nerobíme láskavosť, keď ich vyvádzame z ich vidieckých oblastí a urbanizujeme ich. Ale mimochodom, čo je hlavné jedlo, ktoré sa do Afriky posiela ako pomoc v časoch hladu? Sušené mlieko. Viete, povedal som o tom verejne v rádiu, v televízii. Hovorím o tom všade na svete, ale ľudia to proste nechápu. Posielate tým úbohým africkým deťom sušené mlieko. Čo im tým spôsobujete? Už tak sú poriadne vyziebnutí. A teraz ešte dostanú pohár mlieka. A čo sa s nimi stane? Dostanú hnačku a umierajú ako muchy. V niektorých oblastiach Afriky volajú sušené mlieko jed bieleho muža. Niektoré kmene však našli pre sušené mlieko uplatnenie. Robia z neho pastu a natierajú z neho chatrče. To je jediná vec, na ktorú ho viete využiť. Takže my sme sa chceli dozvedieť, aký efekt bude mať to mlieko. Chceli sme nasimulovať obilnú a strukovinovú stravu. Aby sme to dosiahli, použili sme opicu, mačiaka zeleného, pretože to je jediné zviera uznávané ako ekvivalent. A čo sme zistili? Strava založená na kukurici a strukovinách versus strava na mliečnej sušine. A ak sa opäť pozriete na produkciu močoviny, mliečna sušina nakoniec spôsobila problém. Ak sa pozriete na produkciu stolice, boli čiastočne intolerantné voči laktóze, takže sú dobrým modelom Afričanov. Všetky zvieratá sú intolerantné voči laktóze. Aj Afričania sú intolerantní voči laktóze. Takže toto bol dobrý model na pokusy. Kukurica a strukoviny, mliečna sušina, pri nej by ste mali problém s tvorbou stolice. Mačiaky dostali miernu hnačku, tak ako by ju dostali aj Afričania. Strata vápnika močom pri konzumácii mlieka bola vždy konzistentne vyššia ako pri kukurici a strukovinách. Takže osteoporóza sa objavuje pri urbanizácii. Okolo 50 000 Američanov ročne zomrie na následky problémov spojených s osteoporózou. Mliečna bielkovina zvyšuje produkciu kyseliny, ktorú je možné neutralizovať vápnikom získaným z kostry. Takto ju zvládate a preto strácate vápnik. Pamätáte si ešte štúdiu o mlieku a neplodnosti, kde sme hovorili, že existuje súvis medzi poklesom plodnosti u žien a galaktózou? A my sme chceli zistiť, ako je to s mužmi. Chceli sme vedieť, aký vplyv bude mať táto stráva napríklad na spermie. Tu je jeden graf, kde to vidíme najlepšie. Progresívna pohyblivosť spermií. Vzali sme vzorku spermií zo samcov mačiakov, ktorí boli krmení obilím a strukovinami. To je typická africká strava. A porovnali sme ich pohyblivosť s tými, ktoré dostávali mlieko. Bum! Po 120 dňoch takmer tretina. To znamená, že spermie týchto opic plávali takto. Keď boli na strukovinách a obili. A takto, keď dostávali mliečnú sušinu. Keď sa pozrieme na koncentráciu spermií, tak toto vám dá opäť najlepší obraz o situácii. Vysoké koncentrácie na strukovinách, nízke koncentrácie na mliečnej sušine. Teda iba strava dokázala úplne zmeniť všetky parametre spermií
A viem si teda predstaviť, prečo jeden zo 4 európskych párov hľadá liečbu neplodnosti. Ženy sú ovplyvnené galaktózou, muži kazeínom. Ten mení bielkovinové parametre a spôsobuje nezrelosť spermií. Potom sme hovorili na konferenciách po celom svete o poruchách spermií pri strave s prítomnosťou mliečnych výrobkov. Spermie mali taktiež abnormálny vývoj. Typické poruchy boli tieto malé hrčky alebo slučky na chvoste. Takže zrátané a počiarknuté, chlapi, ak chcete byť plodní, vykopnite mlieko zo stravy. Vaše spermie pôjdu ako vzm a bude ich veľa. A nie ako tieto, ktoré sa točia dokola a nevedia kam ísť. Úroveň lymfocytov. Toto je veľmi zaujímavé. Kukurično-strukovinová strava a mliečna strava. Všimnite si, že imunitný systém bol oveľa schopnejší, to nie je pri infekcii, to je pri dobrých hodnotách, ale bol oveľa schopnejší pri strave bez mlieka. Ak si chcete nabudiť imunitný systém, zbavte sa mlieka. Afričania sú intolerantní k laktóze, takže oni by sa obzvlášť mali zbaviť mlieka. Takže napríklad v dnešnom svete pri epidémiách AIDS, keby len ľudia vyradili mlieko, počet bielých krviniek by im narástol, pričom AIDS znižuje počet bielých krviniek. Takže jedným z najlepších spôsobov, ako bojovať proti bezprostredným účinkom AIDS, je proste začať so zdravším životným štýlom. Taktiež, keď sa pozrieme na HDL-LDL, parametre boli oveľa lepšie pri kukurici a strukovinách, než pri mlieku. Takýto je stav krvných ciev po niekoľkých mesiacoch. Toto je hlavná srdcová cieva opice, ktorá bola na kukurici a strukovinách. Dokonalá. Mimochodom neboli iba na kukurici a strukovinách. Dostávali aj všetko ostatné, čo zvyknú opice jesť. Ovocie a všeličo iné. Bola to iba malá miska jedla, energetického jedla z kukurice a strukovín. Iba malá časť stravy. Takže nejedli len to, jedli aj ovocie, nejakú zeleninu a všetko ostatné, čo chceli ako opice jesť. A takto to vyzeralo. Dokonalá, úplne čistá cieva opice na kukurici a strukovinách. Pozrite sa na malé bočné cievky. Všetky tie malé otvory sú dokonale otvorené. Nie sú vôbec upchaté. Rovnaký časový úsek, avšak táto opica dostávala mlieko. Pozrite sa. Všetky tieto tukové ložiska, všetky artérie sú čiastočne upchaté. Je to hrozná situácia. Ešte vám ukážem histológiu. Toto je prierez cievy tej, ktorá bola na kukurici a strukovinách. V tejto cieve nie sú žiadne ložiska tuku. Je dokonale čistá. A pozrite sa na túto. Pozrite sa na to množstvo tukových ložisk. To je vývoj povlaku, všetko toto tu. Vývoj povlaku. A pozrite sa sem. Toto je vápnikový povlak. Nevedela sa zbaviť všetkého vápnika, ktorý bol uložený v krvných cievach, a tak sa cievy stali krehkými a boli plné cholesterolu. A to vám zabezpečí mlieko. Mliečne produkty? Nie. Sojové mlieko versus mliečne sušiny. Potom sme chceli ukázať, že sojové mlieko je rovnaké, ako keby sme im dávali priamo pomleté obilie a strukoviny. Takže sme používali prášok zo sojového mlieka a porovnávali sme ho s mliečnou sušinou. A opäť sme robili rovnaké pokusy. Zistili sme, že samozrejme mlieko vyvolávalo vysoký cholesterol, vysoké LDL, nízke HDL. Keď sme sa pozerali na tie výsledky, zistili sme presne to isté. Cholesterol bol vysoký pri konzumácii mliečnej sušiny, nízky pri sojovom mlieku. Rovnako ako v predchádzajúcom prípade, LDL bolo vysoké na mlieku a nízke na soji. Počet lymfocytov pri tradičnej, respektíve pri sojovej strave, bol oveľa vyšší ako pri mlieku. Pohyblivosť spermií, opäť presne ten istý príbeh. Keď boli na mlieku, bola nízka. Keď používali sojové mlieko, bola vyššia. A tu je štatistika bedrových zlomenín a osteoporózy. Všimnite si, že Afričania v podstate nemajú osteoporózu. A keď sa pozrieme sem hore, na Spojené štáty, tak tú osteoporózu nájdete. Nuž, a keby ste v tomto grafe pokračovali, na tomto obrázku to už nie je, ak by ste pokračovali po grafe vyššie, až po strop, ktorý tu je, tak by ste tam našli krajiny, ako je Nórsko,
čo nám zapadá do nášho obrazu, Holandsko, Švédsko a Švajčiarsko a podobné krajiny. Vzťah medzi príjmom vápnika a zlomeninami bedrových kĺbov. Opäť Norsko, pozrite. Úplne hore. Taktiež Švédsko, tu hore. Nový Zéland, Dánsko, Spojené štáty. Teda tieto štáty tu hore sú na tom najhoršie. Teraz vás so slzami v očiach prosím. Zamyslite sa nad tým. Ak by mlieko zabraňovalo osteoporóze, prečo mliečne krajiny majú najvyššiu mieru osteoporózy na svete? Ak mi dokážete zodpovedať túto otázku, tak sa usmejem. Nikto mi nevie na túto otázku odpovedať. Prednášam o tom aj v Norsku a tam mi hovoria: nehovorte o mlieku. Prosíme vás, nehovorte o mlieku, je to naše národné jedlo. Ja som odpovedal: chcete zostať chorí? Vy ste na tom najhoršie na svete, vaši ľudia sú číslo 1 v hitparáde osteoporózy. A povedal som, prečo ste číslom 1 v hitparáde osteoporózy? Máte na svete najviac mlieka. A čo vravia lekári? Že čo je riešenie na váš problém? Piť viacej mlieka. Chcete postúpiť ešte vyššie v tej hitparáde? Kam až sa chcete dostať? Na mesiac? Radšej sa toho vzdajte a klesnite na túto úroveň a už vás tieto choroby trápiť nebudú. V čase vydania toho čísla časopisu stála osteoporóza 6 miliárd nemeckých mariek ročne. A rakovina prostaty? Tu je korelácia. Konzumácia mlieka, iba 4 poháre mlieka. Iba 4 poháre mlieka týždenne vám dajú 2,5 krát vyššiu šancu na rakovinu prostaty oproti tým, čo ho nepijú. Teda, ak by ste chceli vedieť, kde na svete nájdete najvyšší výskyt rakoviny prostaty, nemuseli by ste hádať veľmi dlho. Ktoré dve krajiny sú prvé dve na svete? Švajčiarsko a Norsko. Prečo? Sú to mliečne krajiny. Sú to mliečne krajiny. Ale prečo by ste ich mali nasledovať vy? A teraz poďme na zlé správy pre Afroameričanov a Afričanov vo všeobecnosti. Oni totiž to majú oveľa kratšiu históriu používania západnej stravy. To znamená, že ešte stále sú nastavení na systém, pri ktorom sa tieto produkty majú po odstavení od dojčenia vyradiť. Takže ak to teraz neurobia, majú problém. Bieli muži. Rakovina prostaty. Ide o pravdepodobnosť výskytu rakoviny podľa veku. Na obrázku je číslo 23,6. Černoch v Spojených štátoch, rovnaká choroba, pozrite sa, 52. Pravdepodobnosť získania rakoviny prostaty, ak ste Afroameričan, je viac ako dvojnásobná, než pravdepodobnosť u belocha v tej istej krajine. A to jednoducho kvôli histórii používania mliečnych výrobkov. Teda, ak ste Černoch, mali by ste byť dvakrát taký opatrný. Takže zjavne máme pravdu, keď hovoríme vládam. Prečo propagujete mlieko ako jedlo pre urbanizovaných Černochov? Prečo to robíte? Prečo nepropagujete obilniny a strukoviny? Prečo nepropagujete prírodné jedlá? Nerobíte to. A potom na vás prídu také epidémie, že tomu ani neuveríte. A tie epidémie sa naozaj vyskytnú. A myslíte si, že budú počúvať? Absolútne nie. Toto vyráža dých. Najpredávanejšími liekmi v Spojených štátoch sú lieky proti alergii. A tak je to všade na svete. Tu máte citát z izraelského časopisu medicínskej vedy. Mliečne výrobky môžu zohrávať hlavnú úlohu pri vývoji alergií, astmy, poruch spánku a migrén. Aby som vám to zhrnul. Čo je na tomto obrázku pre vás dobré? Nuž, azda by ste mohli zjesť tú žemľu, ale tá je z bielej múky. Takže si myslím, že by vám nakoniec zostal iba šalát, paradajka, uhorka a toto tu. A ak sa pozriete na syry, tak tento tu hore by bol najmenej problematický. Aj keď má kazeín, má galaktózu a má tiež zoxidovaný cholesterol, takže ja by som ho ako jedlo nepoužíval. A tento tu je zrelý syr, ktorý je problematickejší, pretože má viac zoxidovaného cholesterolu. Všetky látky, ktoré by mohli byť užitočné, sú z neho preč. Prakticky je to koncentrovaný kazeín a galaktóza. A tento tu vľavo má v sebe ešte aj nejaký aromatický bakteriálny odpad ako špeciálny bonus. A za to si ešte priplatíte.
Takže moje odporúčanie by bolo zvoliť si zdravšiu alternatívu k mliečnym produktom. A tomu sa budeme venovať v ďalšej prednáške. Ďakujem za pozornosť.